Ošúpané jablká rozštvrtené a nakrájané na tenké plátky zmiešame s citrónovou šťavou, aby nezhnedli. V miske zmiešame cukor so škoricou. Cesto rozvinieme, preklopíme na nový kus papiera na pečenie a vrchný papier z balenia opatrne stiahneme. Cesto potrieme roztopeným maslom, pričom na hornej dlhšej strane necháme asi 2 cm voľný okraj. Cesto posypeme škoricovým cukrom. Poukladáme jablkové plátky tak, aby na hornej aj spodnej dlhšej strane zostal asi 2 cm voľný pás. Spodný voľný pás cesta preložíme cez plnku a pomocou papiera na pečenie zrolujeme smerom k hornému okraju. Voľný horný okraj cesta potrieme trochou vody a dobre pritlačíme. Roľku nakrájame na 12 rovnakých kúskov. Formu na mafiny dobre vymastíme a dno vysypeme strúhankou. Slimáčiky vložíme do pripravených jamiek. Pečieme pri 200 stupňov Celzia približne 20 minút. Upečené jablkovo-škoricové slimáčiky ešte horúce opatrne vyberieme z formy a necháme vychladnúť na mriežke.